Dobrý večer. My jsme architekti, my jsme z Bratislavy a přišli jsme vám ukázat několik obrázků k projektu, který jsme dokončili v Českých Budějovicích. Toto nie sú České Budějovice, toto je jeden z obrázků, který jsme připravovali pre výstavu v Gráci, kde jsme aj s Budějovicemi ukazovali několik našich dalších projektů, kterým se venujeme s podobnou témou v Afrike, vo Viedni, v Bratislave a tak ďalej. České Budějovice. Magistrát v rámci projektu regenerácie sídliska Maj vypísal architektonickou súťaž na sídlisku Maj, to je ta zelená bodka. Táto správa je z roku 2013, kedy jsme už začínali s realizáciou, ale podobné správy se objavovaly v podstatě počas celého procesu projektu. Toto je miesto, které magistrát vybral na komunitné centrum, to je to parkovisko, a je to taká ťažisková plocha na sídlisku hneď vedľa pošty. Ten objekt bol prvým z objektov, ktoré sa realizuje v rámci tej celej regenerácie sídliska, alebo tejto časti sídliska, respektíve časti, ktorá bude tvoriť nejaké lokálne centrum. A má to byť prvý nejaký objekt, ktorý okolo seba koncentruje viac aktivity a urbánneho života. Rozdiel medzi tými verejnými prezentáciami a debatami s verejnosťou v tých jednotlivých miestach, ktoré Miriam predtým spomínala, bolo by dobré, keby čo sa týka tej regenerácie, tie témy, ktoré sa preberajú okrem parkovania a takého toho prvoplánového nakupovania, sa zamerali aj na kvalitu urbánneho prostredia. To sú tie inštitúcie, ktoré sú súčasťou toho projektu, ktoré sa postupne nejakým spôsobom vyvíjali. Toto je obrazok zo súťaže. A fungujú už dlhšiu dobu a myslím, že dávajú záruku, aby to mohlo byť udržateľné, ten projekt. To sú fotky zo stavby. Tam je trochu vidieť to, ako ťažisko toho projektu je na obvode objektu, na tom rozhraní medzi interiérom a exteriérom, ktorý komunikuje s okolím. Tam bolo zábavné to, ako sme v tom istom čase dosť náročné konštrukcie riešili pri Budějovicích a na podobnom projekte veľmi jednoduché konštrukcie v Afrike, kde sme dávali úplne opačné pokyny našim statikom, čo sa týka kvality a bezpečnosti, čo sa týka realizácie. Nejakým spôsobom prebehlo verejné obstarávanie dosť náročné a stresujúce, pretože sa menila legislatíva. To sú fotky, ktoré nám poskytol hlavný dodávateľ, ktorý v tomto momente to bola pre neho nejakým spôsobom uzavretá stavba. Samozrejme je evidentné, že to je zatiaľ stavba, ktorá ešte čaká na to, aby všetka zeleň, ktorá je tam nasadená, vyrástla, na to, aby sa všetka tá aktivita z toho objektu vyťahla von. Toto je fasáda, ktorá je obratená k budúcemu tržnému námestiu, námestiu s veľkými stromami, ktoré sa tam predpokladajú, s aktivitami, tie aktivity. Pardon, by sa mali po tej fasáde nejakým spôsobom dostať až na strechu. Z každej strany toho objektu je vlastne celý ten obvod v rôznych úrovniach, vo všetkých úrovniach nejakým spôsobom tvorí to rozhranie medzi interiérom a exteriérom. Niekedy sú to pobytové priestory, niekedy sú to komunikačné priestory, niekedy je to predpolie alebo nejaká záhradka pre materské centrum, ktoré je na prízemí, ktoré niekedy je to vstup pre centrum voľného času pre deti, ktoré potom pokračujú ďalej hore na ihrisko. To ihrisko hore je okrem toho, že je to ihrisko, tak je to ďalší verejný priestor, ktorý prepája tie aktivity verejného priestoru, objektu vnútri, vonku, s námestím a s tým, čo v budúcnosti by mohlo byť nejaké lokálne centrum naozaj s nejakými urbánnymi kvalitami. Toto sú niektoré z obrázkov z toho obvodu, zatiaľ stále ešte evidentne bez toho všetkého, o čom hovorím, bez všetkej tej zelenie, ktorá tam má byť. Na tom pravom obrázku je ten dvorček toho detského ihriska, ktorý je napríklad zemi, ktorý je chránený tým plotom z kopilitu. Na streche ihrisko, takisto na obvode tej strechy je asi 50 cm vrstva zeminy s popínavými rastlinami, ktoré to majú celé obaliť. Vpravo je stena pre loptové hry. A to ihrisko, okrem toho, že by to malo byť niečo pre športové aktivity, tak to bude ďalší verejný priestor pre iné aktivity. Tie inštitúcie napriek tomu, že sú veľmi špecifické, majú veľmi špecifické, venujú sa veľmi špecifickým činnostiam, sídlia v budove, ktorá
musí mať určitý stupeň flexibility a už počas projektu sa niektoré menili, budú sa v budúcnosti meniť. Oni sú tam všetky prenajme v podstate. A tie priestory sú koncipované tak, aby sa postupne naplňali. Ten ľavý obrazok je priestor jednej vstupného priestoru, vstupnej sály zo športovej haly v Petržalke, ktorý je naplnený naozaj veľmi bizarným nábytkom, všetkými vecami, sú tam terária a neviem čo všetko. A jednoducho je to súčasť takéhoto širšieho projektu vzťahu medzi nejakou domestifikáciou verejných priestorov alebo naopak vzťahu medzi súkromnými priestormi a urbanizmom. Toto je postupne, ako sa tie priestory začínajú obývať, začínajú sa tam vzťahovať veci jednotlivých tých prenajímateľov, tých prevádzok, ktoré pracujú s deťmi, so seniormi, niektoré s malými deťmi, niektoré s deťmi vo veku školskom. Sú tam poradne pre deti z tých rómskych rodín, čo je veľký problém v okolí? Čiže postupne sa ten objekt náplňa. Toto je po niekoľkých mesiacoch fungovania, vlastne už tie priestory začínajú byť farebné, začínajú naozaj byť obsadené nejakými aktivitami a tak. To sú zase fotky, ktoré nám poskytol jedna z tých inštitúcií. No a čo sa týka toho, čo my sme samozrejme sa tam snažili priniesť, okrem tej náplne toho objektu, je aj to, aby ten objekt do toho prostredia, ktoré je také, akého poznáme, priniesol aj nejaké také miesta, ktoré budú mať trochu väčšiu kvalitu urbánneho priestoru a priestoru pre nejaký verejný komunitný život a niečo viac. Ďakujem.